Čaute, dneska idem testovať svoju novú kravu. Som na holiach, prvý trail bude Borka. Šiel som ho asi 2 razy v živote, z toho raz to bolo na vianočnej party tu a bolo to dosť radikálne. Tie podmienky, ľad, sneh, tak dúfam, že to dneska bude lepšie. To som neotvoril. Nepoznám to tu. Ale chalani to fakt dobre vyhrabali. Rock Garden. Mal som si dať okuliare. Ja mám radšej sucho ako mokro. To minulý týždeň to bolo fakt zlé. Ale tu na Maroška ešte nezoberám. Kamene, šutre. Tak to bola Borka, presne celkom nuda. Som tu sám, podľa toho aj jazdím, že si dávam pozor, aby som zbytočne nepadal, lebo minulý týždeň som padal až moc. Borka, keď je trojlinku vlhko, je nádherný trail, pre mňa najzábavnejší tu na holiach. Toto bol môj 3. pokus na ňom, takže neviem, kde si na čo dávať pozor a veľmi sa bojím, že odprášim tento svoj elektrický menič. Mám s ním ešte málo skúseností na to, aby som mu dôveroval. A keď som videl, čo tie veci stoja na nete, tak si dávam pozor. Teraz pôjdem druhý trail, ktorý sa volá Partizán. Nie, hej, mal by sa volať Partizán. No neviem, ako sa volá, ale tiež som na ňom bol 2 razy v živote. Toto bude 3. pokus, takže to tiež bude taká opatrnejšia jazda, skôr zvykanie si na brzdy. Takže je to Partizán. OK, Partizán starts here. V takýchto uzavretejších priestoroch sa mi asi siškal. Vyšlo to M-ko a nie toto ML-ko. To bola chyba, ale zatiaľ skôr je problém v tom, že sa učím, ako zaobchádzať s týmto bajkom, než že by som sa vyhováral na nesprávnu veľkosť. A to, na čo sa naozaj učím, je jeho kurevská váha. Kokos. Tak to bolo pekné. Tu ma trošku podklzlo. To si dám pauzu. Nech sa pozriem, do čoho idem. Nemám dobrý pedál. Ale dá sa to. Tak. Pozerám sa slabo pred seba. Neviem, do čoho idem. Do piči. No tie korene. Kokos, to ja tak nemám rád. Že trochu viacej odskakuje. Teraz kúdi. Dúfam, že chalani nechodia tadiaľ. Tadiaľ, toto ide ďalej. Panenku, Mária. Bože, na týchto skalách a traverzách. Koho toto môže baviť? Stromy? Ale Slash nič. Slash sa stromov nebojí. Tu som spravil chybku. Zase koreň a skoro mi ušiel predok. Ale radiál drží jak sviňa. Tu som si vybral vnútornú. Skoro som sa moc navážil na predok. A brzdičky mi stvakli koleso. Jo. Bohaté korene. Nenávidím. Koho toto môže baviť? Do piči. Takéto traverzy v koreňoch. Chvála Bohu, že je sucho. Neviem to jazdiť. Pláž je už zadrbaný vpredu. Tak hádam ešte trochu podrží. Že sa moc neočistil zatiaľ.
Tu napustím brzdy, idem vrch. Dobre, vrch ma nezabil. Tu sa vyhnem koreňom, lebo ma nebavia. Tu skok medzi stromy. Toriča, neviem do čoho idem. Aha, tam je drevená lavica, ktorá ma minulý týždeň zabila. Tak to už viem, kde som. Aha, tu som si vyšiel zo stopy, lebo som zdala vyjazdená. Tu nám ma drží travers. Toto som nečakal. Ježiš, toto je bike, boha. Toto je bike. Však v pohode, nevieš do čoho si tu skáč. Ježiš, to je bicykel. Až na tieto skurvené traverzy. Skurvené. Znova neviem, do čoho idem a prečo som šiel vnútornú namiesto vonkajšej. Zase korene. Fú, ten predok uteká. Ale ďaleko lepšie povozenie ako minulý týždeň. Len tieto traverzy, koho to môže baviť chodiť krížom, krážom cez horu? Koho? A kam idem teraz? Netuším. Idem tu. To sa vyhnem koreňom. Toto je čo? Chybka. Ale to bola chybka. Bo človek nevie, kam ide. A hlavne, ako má narábať s brzdami, ktoré sú nejak zmekla do piče. Že sa mi to len zdá. Bude prdel s mým. Tak. Bo keby bolo mokrejšie, tak to nedám. S tým, aký som posraný. Idem pomaly na tomto štrko piesku. Tu už začína tá prdel. Ohádzaný, bike. Ohádzaný bike. Ešte neviem, čo ten predok. Dobre, Maveny dokážu zastať hoci kde. Dobre, tak si myslím, že na zimu je tento radiál trošku lepším plášťom. Už nejdem. Nechcem sa zablatiť celý. Nešiel som žiadne bomby, myslím si, že viem ísť aj rýchlejšie, zvlášť so strojom ako je tento Slash. Tak neboli to žiadne bomby, potrebujem sa na to naučiť, potrebujem si zvyknúť a pochopiť, čo si môžem dovoliť so svojimi neskúsenosťami, ale hneď ako na to prídem, tak si myslím, že zo mňa bude vďaka tomuto monštru ďaleko lepší jazdec. A ešte to chce pár drobných vychytávok, pár maličkostí vytuniť, nech potom dám bike check a môžete vidieť, čo sa mi vďaka Maroškovi a Bajkule podarilo zohnať. Ďakujem aj Emerovi, nielen Bajkule, za to, že mi dovolil si u neho zoservisovať brzdy. Boha, ten bike si dovolí. To len ja ho neviem jazdiť. Ideme taďalto, pohodne. Cez korene. Ako nič. Som stratil grip. Aj tu. Tu ja neviem, kde idem. Tu na dole sa fakt nedá jazdiť. Do prdele. Teraz som bol fresh. Teraz budem zajebatý ako pes.